Ahoj, volám sa Stephanie Golden a som manažérka spoločnosti Language. Chcete prekonať jazykové bariéry a osloviť celosvetové publikum na YouTube? Mám pre vás niečo, čo môže zmeniť vašu online prezentáciu. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, že anglicky hovorí len 18% svetovej populácie? To znamená, že obrovských 82% potenciálnych divákov možno prichádza o tvoj obsah. Poznám ten boj. Tvrdá práca, ale globálny úspech sa zdá byť nedosiahnuteľný. Kiež by ste sa mohli spojiť s viacerými ľuďmi. A práve tu prichádzame na rad my. Predstavujeme revolučný projekt, ktorý zmení tvoj kanál na viacjazyčný a otvorí dvere divákom na celom svete. Postaráme sa o všetko od začiatku do konca. Vybavíme tvoj kanál viacjazyčnými funkciami. Preložíme všetky potrebné texty a pridáme titulky. Jediné, čo musíš urobiť, je sadnúť si a relaxovať. S naším riešením môžeš zvýšiť svoj dosah 6 až 8 krát. Je dokázané, že prekladom obsahu do 15 najrozšírenejších jazykov môžeš osloviť až 90% svetovej populácie. A hádaj čo? Odkedy som začala používať tieto služby, môj kanál explodoval. Teraz ma sledujú ľudia z celého sveta. Nečakaj, začni revolúciu vo svojom online podnikaní ešte dnes. Spoj sa s nami a premeň svoj YouTube kanál na globálny fenomén. S našou pomocou môžeš dosiahnuť viac. Kontaktuj nás a spoločne to dokážeme.